Komunálna politika sa pod Tatrami po novom roku opäť roztočila na plné obrátky. V stredu 12. februára sa popradskí poslanci stretli prvýkrát v roku 2020 na riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Na plénum čakalo 15 rokovacích bodov. Výmena názorov nastala hneď na začiatku zasadania, keď poslanec Peter Dujava odmietol účasť v návrhovej komisii. Poslanci sa následne venovali odpísaniu pohľadávky bývalého nájomcu na námestí a rokovali o zásadách prenájmu nebytových priestorov a pozemkov vo vlastníctve mesta Poprad, kde sa menili ceny podľa prieskumu trhových cien. Po hospodárení a nakladaní s majetkom mesta vo forme prenájmov, predajov a výkupe pozemkov popradskí poslanci menili všeobecne záväzné nariadenie mesta o vymedzení úsekov miestnych komunikácií na dočasné parkovanie motorových vozidiel a schválili dodatok k štatútu mesta Poprad, ktorým sa rozšíril okruh a počet osôb, ktorým sa môže udeliť cena mesta Poprad. Mestské plénum počas rokovania schválilo aj zmenu v komisii výstavby a majetku, v ktorej Michala Kuvika nahradil Igor Lupták. Poslanci akceptovali výsledky auditu riadnej individuálnej i konsolidovanej účtovnej závierky, venovali sa správe o činnosti mestskej polície a potvrdili správu o výsledkoch kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta. Viacerým témam zo zasadania sa budeme podrobnejšie venovať vo vysielaní TV Poprad.